ale veľký západ sa už začína. Na trávniku vidíme usňatých kráčov. Topta v aute, nasleduje hadzovanie. Hadzovanie je úspešné, rozohrávanie vzadu. Útok. Sú veľmi dobrí. Tlieskajte im výkonom, nepočujem nič. Ďakujeme. Strela na bránu a gól. Neuveriteľné, tlieskajte, nepočujem. Ďakujeme. To už bolo asi dosť. Musíme im dať malú prestávku, už vidieť, že nevládne.